videa. Tentokrát po takej dlhšej prestávke na mojom YouTube kanáli. Tentokrát to bude také špeciálne video. A viete aké? Kde si povieme, ako býva sám. Teda. Tentokrát si povieme. Tentokrát to bude skrátka vlog. Tentokrát to bude vlog. Dajte like, odber a zvonček. Keď sa vám bude páčiť toto video, dajte mi like, odber a zvonček. Totiž mám 2 odberateľov, ale to nestačí. Chcem ešte 10 odberateľov. Chcem ešte 10 odberateľov na tomto kanáli mať. Takže tak. Tentokrát to bude vlog za 2 odberateľov. Som rád, že ste mi dali odber a zvonček na mojom YouTube kanáli. Takže tak. Kde mám stojan, tak tu ho mám. Tu mám ten stojan. Tak tu mám ten stojan. Tak poďme si sem sa tuč. Tak. Ešte sa na ďalší vlog, ktorý natočím zajtra, tak sa tešte na môj ďalší vlog. To je všetko z tohoto videa. Dajte mi like, odber a zvonček. Keď sa vám páčilo toto video, tak mi dajte like, odber a zvonček. A budeme sa vidieť u ďalšieho videa. A